Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole otázky. Aká je otázka? Doslova, čo je otázka? Soru nedir. To dir tam nemusí byť, mohlo by to byť aj soru ne. A na to čo sa pozrieme v krátkom videu. Ne. Kačtane. How many? Koľko? To znamená, použijeme to pri počítateľných podstatných menách. Koľko mlieka máme? Mlieko je aj v turečtine nepočítateľné. Tiež cukor je nepočítateľný. Takže nebude toto kačtane, ale nekadar sidimi svar. Koľko našeho mlieka existuje? Benim cevabım hayır. Moja odpoveď je nie. Ktorá je vaša? Alebo ktorá je tvoja? Uvidíme, čo tu máme. Hangi? Máme slovičko hangi. A keď to vyberáme z nich, tak dáme koncovku si. Takže hangi si. A vaša, alebo tvoja, čo tu nájdeme? Vaša. Hangi si, sizin. Sizin. Hangi kadın gazeteyi okur? Tu máme to hangi bez toho si. Ešte raz. Hangi kadın gazeteyi okur? Ktorá žena? Kadın. Tie noviny, ten denník. Gazeteyi. Číta. Okur. Ktorá žena číta ten denník? Koľko? How much? To znamená, to bude nepočítateľné. Nekadar. Ne. Kadar. Používame to pri otázke na cenu, alebo pri cukre, pri mlieku. Senin sorunun bir cevabı yok. Jeho otázka. Sorunun. Ale už je to aj v genitívnom tvare, pretože v nominatíve by to bolo senin sorun. Otázka je soru, senin sorun a to ďalšie un, to je genitívna koncovka. To budeme potrebovať, pretože potrebujeme prepojiť tú otázku odpovedou. Senin sorunun bir cevabı yok. Na vašu otázku nie je odpoveď. Vlastník je tá otázka a vlastní odpoveď. Preto tam nie je cevap, čo je odpoveď, ale cevaby. Došlo tam k spoluhláskovej mutácii. No a teraz to dostavíme znovu. Senin. Senin. Sorunun. To je tá tvoja otázka v genitíve. Žiadnu odpoveď. Cevab. Nemá. Jo. Tvoja otázka nemá odpoveď. Jej otázky, prosím. Onun. Onun. Sorulari. Sorulari. Soru. Sorular. Sorulari. Otázka, otázky a privlastňovanie. Prosím, lütfen. Lütfen. Moja odpoveď je nie. Benim. Odpoveď cevabım. Odpoveď je takto. Mutácia a koncovka. Privlastňovacia. Benim cevabım hayır. Perfektne.